No pičoviny ševo. Jaký havino. Počkaj. Počkaj. Poď ševo. Nebuď posraný. Víš, jaký face dal. Faja nafajčený kokoti. A dva za nimi? Poď mi robo. Sa nechce. Poď. Beha, rozbehni sa, Mariša. Áno. Úplne preskoč to všetko, víš. Jebe, ty to ešte nebudeš. To keď ukážem aj vy, keď nám zabijete. Števo! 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 Mal si veľké menu dneska? Čo? Mal si dneska veľké menu? Prosím, videli ste to? Nevybavaj. Nemal. Teba ti úplne postrašil. Dobre, choďte popredu. Viac natáčame. Zbíte ho, zbíte ho. Či jebe? Ja idem hento odpraviť domov. Dajte mu na piču. Rozbej sa, poviem, že ona je slúcha, mu strní kopačku do hlavy. On nás nepočuje, choďte za ním, akože zombie si trénajú. Úplne ho chodte naplašiť. Chlapec sa toto otočka. Ríšo, choď aj. Chlapec nás vôbec nepočuje, však má slúchatka. Ríšo, choď aj ty. Jem na to, chodíš. Choď aj ty, proste, jem na to, bude sprášať. Čau. Poď. Choďte. Choďte na to, kokota, choďte na to. Poďte, normálne, poďte. Ja vás nepoznám. Poďme, neboj sa. Poďte. Strátil sa diskofio, oznamujem. Diskofio, kde je? Ideme horom. Tebo, ideme horom vybuzniť. Rovno nájdeš veľké hodlo. Diskofio. Nafajčený? Si čekovali, jak ty chalani na vás kúkali, jak jedna jednotých. Nafajčený? Ja som Toto je večerný film do piče. Dobre, už sa ešte uvidím. Choď po niekom inom. Ja kameru v oknu nechoď. Choď, Porišovi, rýchlo. Porišovi, rýchlo. Lukáš, aj ty si... Nejlo. Čo ti som? Strašne smutný. Ne, ty si strašne nafajčený, že? Nie, len na pocit, že sa hýbe zeme gula. Nie, koment. Hodím na YouTube meeting, ktorý má chybu na to. Neviem, že si takú sa svetopie. Máme nejaký Dracula, vyššie toho však. Gríška. Jebko. Jeho boli bradavka. Zopakuj do kamery. Na mňa nechodí kúpať. Čo? Na mňa nechodí, ja to kamerám, ne?
Matka je najebaná im na to. Poďme do Randalu.